Vyhral som dueli junior! Peknú sobotu všetkým, opäť sa vidíme pri relácii Duel Junior. Spojíme príjemné s užitočným, pretože zatiaľ, čo môžete doma ležať, prípadne sedieť doma na gauči a mať vyložené nohy, môžete sa aj niečo nové dozvedieť, prípadne si osviežiť svoje vedomosti. To je pravda, ideálne ráno vstať z postielky, si rovno zapnúť telku a nasávať vedomosti v Duel Junior. Dnes máme v dueli junior taký dievčensko-chlapčenský súboj. Čakajú nás taktiež 3 súťažné kola, ideme do toho prvého. V prvom kole je pre vás pripravených 10 otázok, máte na nich 70 sekúnd, súťažiaci číslo 1, súťažiaca číslo 2. A ak odpoviete na všetky otázky správne, získavate bonus, vedomosti v kocke. Môžu byť vaše, ale musíte to zvládnuť na 100%. Začneme súťažiacim číslo 1, tu je tvojich 10 otázok. No dávaj! Vtákopisk žije v Austrálii alebo v Amerike? Neviem, ale poznám vtákopiska Perryho z rozprávky známej. V Austrálii. Áno. V ktorom štáte sa nachádza mesto Dier? Maďarsko. Je to správne. Dier je Maďarsko. Najznámejším slovenským rozprávkárom bol Pavol D. Dobšinský. Ideš, dávaj. Dobšinský, jasné. Dobšinský je správna odpoveď. Pokojné more, vhodné na kúpanie symbolizuje aká farba vlajky? Zelená alebo čierna? Zelená. Áno. Zelená, však, no. Pri cvičení sa ťa zrýchľuje alebo spomaľuje? Zrýchľuje. Je to správne. Aké vesmírne teleso obieha okolo Zeme? Mesiac. Mesiac. Mesiac je správne. Je slovo mozek spisovné? Nie. Mozek. To ja používam. Nie je správna odpoveď teda. Pyramídy sú postavené z kamenných kvádrov alebo z tehal? Z tehal. Z kamenných kvádrov. Nie. Na kamenných kvádroch stroskotala jeho šanca na encyklopédiu vedomostí v kocke. Ktoré ovocie sa po anglicky nazýva sherry? Sherry, čerešne. Tak nejaké bobule, čerešňa. No. Čerešňa je správna odpoveď. Ako sa volalo platidlo na Slovensku pred eurom? Slovenská koruna. Áno. A to máme vlastne všetko. 10 otázok za tebou, ako rýchlo to zbehlo, nie? Hej. No a na tých pyramídach sme sa tam trošku popálili. Škoda. Nevadí, napriek tomu 270 bodov na tvojom konte. Ideme na súťažiacu číslo 2. Aj pre teba je pripravených 10 otázok. Poďme na ne. Čo varila myšička na zelenom randlíčku? Kašičku. Kašičku. To mi babka takto fúd robila na ruke, ma to šteklilo. Píše sa číslo 284 a 428 rovnakými číslicami? Áno. Áno, je to tak. Ochranný odev kozmonauta sa volá S? Skafander. Áno. Skafander. S čím sa spájajú slova s predponou hydro? S vodou. Voda, s vodou, je to správne. Nie. Vek čoho sa určuje letokruhom? Stromov. Áno. Dobre, polka za nami. Ktorý pre život bezpodmienečne potrebný plyn sa dostáva do krvi z nadýchnutého vzduchu? Kyslík. Kyslík, je to tak. Kyslík, ideš? Koľko dní má mesiac december? 31. Počítač na prstoch. Ako sa po anglicky povedia jahody? Strawberries. Áno, je to dobre, tak. Dobre, dobre. Vysokú obytnú budovu postavenú z panelov voláme? Panelák. Správne. Panelák, áno. A posledná. Leží Poľsko pri mori? Áno. Áno. A podarilo sa to. Vedomosti v kocke za 10 správnych odpovedí sú tvoje. Gratulujem. Ďakujem. Takže toto by sme mali. Prvé kolo je za nami, ale potrebujeme ešte spoznať bližšie našich súťažiacich. Začneme súťažiacim číslo 1, je to Palo. Pozrime si tvoju videovizitku. Volám sa Palo, mám 13 rokov a pochádzam z Bratislavy. Jaký pekný pes. Chodím do druhej triedy na 8-ročnú gymnáziu. Mojimi záľubami sú futbal, šach a môj malý psík. Šach! Čo týka ako futbalu, tak chcem hrám za Bratislavskú Karlovú Ves. Hrám ho asi 5 rokov. Hráme prvú západoslovenskú ligu. Prvá liga. V šachu hrám za Bratislavský Slovan, tam ten hrám asi tak 2 roky. V futbale sú mojimi vzormi Cristiano Ronaldo, klub Real Madrid a aj Bratislavský Slovan. Čo týka šachu, tak tam fandím najmä tým členným veľmajstrom. Nemám tam akože nejaké moc preferencie. No a môj malý Havino, to mi vyplňa môj zvyšný voľný čas. Ó, pekné to má. Futbal a šach, zaujímavá kombinácia. Aj s ostatnými spoluhráčmi si vieš zahrať šach? No, moc nie, ako ktorý, ale väčšinou nie. Toto som chcel vedieť o futbalistoch. Či naozaj sú múdri, nie sú múdri, vedia no, hrať šach? No sú práve, že šach není len akože o vedomostiach a o nejakej inteligencii, to je niečo iné. Treba premýšľať a vymýšľať taktiku. No to hej. Uh-huh. A čím by si chcel byť v budúcnosti, keď budeš dospelý? To ešte neviem, ale asi právnikom. Ale akože nie som ešte úplne rozhodnutý. No, máš ešte času premýšľať nad tým. Hej. Poďme na súťažiacu číslo 2, poďme si pozrieť tvoju videovizitku. Volám sa Nela, chodím na 8-ročné gymnázium Ladislava Sáru.
Do školy chodím celkom rada. Moja francúzštinárka je jedna z najlepších učiteľiek na svete. Mám rada všetky predmety, akurát matiku, fyziku a telesnú moc nemusím. Rada čítam fantasy, tancujem a čo? Rada pozerám Marvelovky a som totálnym blázon do histórie a gréckej mytológie. Veci, ktoré neznášam. Predovšetkým natáčanie videovisiek a zeleniny. Vidno, že moc nie je pohodlné. Neverím. Ale zvládla si to. Natočila si videovizitku. Nejako. Stalo to veľa námahy? Veľmi. Dobre, tak ďalšiu od teba nebudeme chcieť. Grécke báje, povesti, mytológia, čo ťa na tom najviac baví, Láka? Najviac ma bavilo samotné tie povesti a tá viera v bohov. Uh-huh. A čo sa týka fantasy, máš aj nejakú obľúbenú knihu? Teraz momentálne Percy Jackson. OK, tak ešte musím aj do Marvelovej trochu zájsť. Nejaký obľúbený hrdina? Všetci, absolútne všetci. Super, poznáme už bližšie našich súťažiacich, tak poďme do druhého kola. Začali sme vynikajúco, v prvom kole nám padla iba jedna nesprávna odpoveď. Uvidíme, ako sa bude našim súťažiacim dariť v kole druhom, do ktorého ideme. Palo a Nela, pred vami 10 tém, 10 otázok. Vyberáte si otázky a témy pre seba. Môžete staviť 20, 40, 60, 80 alebo 100 bodov. Ak súper nebude vedieť odpovedať, alebo povie nesprávnu odpoveď, môžete odpovedať za neho a získať jeho body. Poďme si pozrieť témy druhého kola. Samice a samci, komiks, výroky, robotika, stredovek, krásy Slovenska, meranie a váženie, talianská kuchyňa, moreplavci, homonymá, viac významové slová. Palo, ako súťažiaci číslo 1, je to na tebe, rozbehnú druhé kolo. Tak prosím, ty homonymá za 60. Ej, sa toho nebojí. Odmena homonymá. Podanie pri tenise a zároveň súbor riadu na podávanie jedál a nápojov. Čo? Servis. Jaj, už viem. Trošku tak opatrne si to povedal, ale je to správne. Je to servis. 330 bodov na tvojom konte, Nela 300. Nela, čo by si si vybrala ty? Stredovek za 60. No, bere tú históriu. Do stredoveku. Ako sa nazývali stredoveké vojenské výpravy, namierené proti neveriacim a kacírom za oslobodenie Božieho hrobu v Jeruzaleme, ktorých sa zúčastnili dobrovoľníci so znakom kríža na odeve? Krížiacké. No, krížové. Vidím, že v histórii sa vyznáš. Správne, krížiacké výpravy. A na tvojom konte 360 bodov. Palo 330. A ideme si vyberať spolu ďalšiu tému. Tak prosím vás, to meranie a váženie za 40. No, ideme sa odvážiť. Za 40. Pozrime si spoločne najprv fotografiu. To je čo? To je zrak ďaleko hľad spojený. Pozrite si to. Kružidlom. A otázka znie. Ktorý geometrický útvar sa v minulosti meral námorným kvadrantom, Jakubovou palicou, Davisovým kvadrantom alebo sextantom? Ani jedno z toho som v živote nepočul. Neviem, tak. Čo? Štvorec, neviem. Nela, vedela by si? Nie. Nie. Bol to uhol. Uhol sa meral... Nie. Áno, Jakubovou palicou napríklad, alebo sextantom. A teraz máme uhlomer, je to jednoduchšie, nie? No hej. Oveľa jednoduchšie. Nevadí, Palo 290 bodov, Nela 360. Nela, ideme opäť vyberať otázku a tému s tebou. Samice a samci za 40. No vyskúšame. Otázka znie. Samica kravy, ktorá ešte nemala mláďa, sa volá... Ja neviem ani, ak sa volá dieťa kravy. Jalovica. Jalovica. Istota v tvojom hlase. Správna odpoveď. Jalovica zohrala mimochodom dôležitú úlohu aj v jednom diele Martina Kukučina Rysava Jalovica. Bolo to aj sfilmované a vznikol skvelý film s Jozefom Kronerom. Neviem, videli ste Rysavu Jalovicu? Nie. Myslel som si, starší film, je to slovenský. Aktuálny stav pre Nelu 400 bodov, pre Pala 290. Palo, ideme si vyberať tému. Palo zachová kľud. Krásy Slovenska za 20. No.
Davaj. Stavíme 20 bodov a máme opäť jednu fotografiu, na ktorú sa spolu pozrieme. To je nejaké pleso v Tatroch. Počkaj, o tom je, jak tá budova im bola taká povedomá. A s touto fotografiou súvisí aj otázka. Ako sa volá pleso, pri ktorom leží rovnomenná osada vo Vysokých Tatrách? Štrbské pleso. Taktiež istota pri tejto odpovedi. Je to tak, Štrbské pleso, najnavštevovanejšie tatranské pleso, ale viem takú zaujímavosť, že v 19. storočí obyvatelia hľadali spôsob, ako ho vypustiť, pretože nepáčilo sa im, že tam mali v úvodzovkách takú mláku iba a chceli radšej pastviny. No, našťastie nevypustili. Ja viem ešte jednu zaujímavosť o Štrbskom plese. Dá sa tam dokonca aj člnkovať, fajno, taká pohodička. Bol som tam, sám som tam, bol sa člnkovať. Parádny výhľad, taký kľud, pohodička. Veľká plocha a proste člnkuješ si a chilluješ si. Dosť dobrá vec. Palo, 310 bodov na tvojom konte, Nela má 400 a môžeš navyšovať svoje konto. Tak, talianská kuchyňa za 20. No, to bude pizza alebo cestoviny. Talianská kuchyňa. Tvar akého okrídleného hmyzu majú cestoviny s názvom farfale? Ja poznám tak motýliky. Máme správne odpovede teraz. Pozrime si aj fotografiu. No, ja to poznám ako mašičky, nie ako motýliky. Takto vyzerajú farfale. Máte radi cestoviny? Zbožňujem. Takže práve preto sa aj vedela správna odpoveď. Stav máme aktuálne 420 pre Nelu, pre Pala 310. Palo, čo si vyberieš z tém, ktoré ostávajú? No. Prosím, výroky za 40. Skúsime. Výroky za 40. Doplň výrok francúzskeho filozofa a matematika René Descartes. Pochybujem, teda myslím, myslím, teda... Som. Jo, dobre, dobre, Palo. Ja mám taký pocit, že my ani časomieru nestíhame spúšťať, tak rýchlo odpovedáte a odpovedáte správne, presne tak, po latinsky cogito ergo sum. A dopočul som sa a dozvedel, že Descartes raz skoro spálil všetky svoje spisy, pretože keď prebiehal proces s Galileom Galileim, tak sa zľakol, že aj on by mohol dopadnúť podobne a chcel ich spáliť. Našťastie tak taktiež neurobil. Palo, na tvojom konte 350 bodov, Nela má 420. Ako budeme pokračovať, s akou témou? Tak, moreplavci za 20. Skúsime už iba tak za 20. Poďme sa trošku plaviť. Pri objavení Ameriky v roku 1492 si Krištof Kolumbus spočiatku myslel, že sa dostal na, alebo teda do celkom inej krajiny. Do ktorej? Do Indie. Do Indie, nie? Pravil som to, nestíhame spúšťať časomieru. Taký ste skvelí zatiaľ. Zatiaľ vám to fakt ide. On si myslel, že sa dostali do Indie a preto sa tí občania tam, obyvatelia, volali Indiáni. Áno, do Indie. Nemal spoľahlivú mapu a opieral sa tak o nesprávne výpočty. Ja keď som napríklad v škole niečo nesprávne vypočítal a opieral som sa o to, tak som dostal 5, on objavil Ameriku. No. To bola doba. Cikulák, nie? 440 bodov pre Nelu, Pálo 350. Pálo, opäť je to na tebe? No Pálo, čo to bude, komiks, robotika? Poprosím, komiks za 20. Taká strašidelná téma tá robotika. Komiksový svet a opäť je pripravená aj jedna fotografia, pozrime si ju. Captain America, však má to aj na čele Ačko ako Amerika, nie? A otázka zje. Ako sa volá superhrdina z dielne Marvelu, ktorý vznikol vďaka pokusu vytvoriť supervojaka pre boj s nacistami? Jeho zbraňou je ikonický štít. To je Captain America. Nice. Nela potvrdzuje? Áno. A teraz ti je smutno, že si nevybrala tú tému ty, čo? Že. No. Ja som aj čakal, že si ju vyberieš, ale pozri sa. Pálo vďaka tomu získal ďalšie body a má 370, Nela ty má 440 a ostala ti posledná téma druhého kola. Za 20. Za 20 robotika. Názov ktorej známej stavebnice sa nachádza v pomenovaní medzinárodnej robotickej súťaže pre študentov základných a stredných škôl, ktorú usporadúva organizácia FIRST. Ja poznám stavebnicu Lego maximálne. Lego? Bol to tip? Čistý tip, ale vyšiel. Je to tak, Lego, First Lego League Challenge sa volá tá súťaž. A minule som čítal niekde jedno tvrdenie, že vraj kráčanie po Legu je väčšia bolesť ako kráčanie po žeravých uhlíkoch. Hlavne, keď stúpíš o 3. v noci po tme na také Lego. To zobudí celú bytovku. Neverím tomu úplne, nemám odvahu to vyskúšať, ale Fifko, teba by som vyzval, že či náhodou by si nám nepredviedol, ako sa kráča po Legu. Skús to, prosím ťa. Ty ma chceš zabiť? Počkaj, ja tu mám Lego. No, takúto krásnu Lego stavebnicu som postaval. Som ochotný ju zrušiť kvôli tejto výzve. Ale toto akože dobrý zákerák. No, to normálne zoberieš túto hlavu draka, si prestav, spadne ti na zem a ideš si večer po nejaké dobré papkanie, takto ideš a...
To je hnus. Prečo? Ďakujeme ti krásne. No a my máme za sebou druhé kolo. Poďme sa pozrieť na to, ako ste si v ňom viedli, aký máme stav. Nela 460, Pálo 370. Je to furt také tesno. A pred nami je kolo tretie. Poďme doň. Po druhom kole vedie Nela, ale ako veľmi dobre vieme, všetko sa rozhodne v kole treťom, ktoré je pred nami. Máme pre vás opäť 10 tém, 10 otázok. Vyberáte si ich nie pre seba, ale pre svojho súpera a staviť môžete podobne ako v druhom kole, ale ešte aj viac. 150, 200, 250, 300 a 350 bodov. Poďme si spolu pozrieť témy tretieho kola. Pojmy z botaniky. Ajajaj, už to tam vidím. Fantazí. Už som to spozoroval. Aké je to povolanie? Nadmorská výška. No. Pre dúfam, že poštárov, Pálo je tam hneď šláhne rýchly poštárov, že tu máš, nech sa páči. Do rozprávky, čo je to za zviera, na hodine fyziky fyziku nemá rada. A stalo sa v roku 2021. Pálo, opäť začíname tebou, ale vyberáš tému pre Nelu. Takže na hodine fyziky. Za 40. Za 40. Otázka znie. Ak pevné teleso môžeme ľahko zlomiť alebo rozbiť, hovoríme, že je tvrdé, pružné, krehké alebo tvárne? Krehké. To je ľahké, čo to má s fyzikou? Na hodine fyziky u nás ti to ide veľmi dobre. Správna odpoveď, 500 bodov pre teba, Pálo má 370 aktuálne. Nela, vyberáme tému pre Pala. Pojmy z botaniky. Za 20. Za 20. Dobre mu asi vybral, keď dal za 20. Stavbou čoho sú tyčinka, piestík, kalich a koruna? Stonky, kvetu. Si tak povzdychol si, že vedel si to, že mohol si staviť aj viac, čo? No. Tak možno pri ďalšej otázke, pri ďalšej téme. Hm. Aktuálne na tvojom konte 390 bodov, Nela má 500, ale vyberáš teraz tému ty. Tak, nadmorskú výšku. Ojojoj. Za 20. Ostávame ešte opatrný, za 20 bodov. Zorať od najnižšej nadmorskej výšky po najvyššiu tieto prírodné prostredia. Ľahká otázka. Ihličnaté lesy, listnaté lesy, kosodreviny, polia. Polia, listnaté lesy, ihličnaté lesy a kosodreviny. Veľmi dobre. Správna odpoveď, dobre si to zoradila. Často je to v tých lesoch aj pomiešané, ale napríklad keď sa človek vyberie na túru niekde aj na Slovensku, tak je vidieť, ako to prechádza z jedného do druhého pásma. 520 bodov na tvojom konte v tejto chvíli, v tomto momente. Pálo má 390. Nela, ideme vyberať tému pre Pala. Aké je to povolanie? No. Za 40. Za 40. Líba, u tým rýchlym poštárom stále. Ako sa volá vedec, ktorý odkrýva a skúma hmotné pamiatky a pomocou nich vysvetľuje našu minulosť? Archeológ. Archeológ je správna odpoveď. Poznáte nejakého archeológa? Nie, ja tiež nie. A taký známy možno Indiana Jones? Filmový no, to mi hovorí niečo. Áno, je to taký skôr filmový archeológ. 430 bodov pre Pala, pre Nelu 520. Pálo, čo vyberieme? Z rozprávky do rozprávky. Jo, rozprávky nie. Za 40. Poďme na otázku. Kto pomohol Popoluške vytriediť hrach, šošovicu, kukuricu? Holub. Sestra, alebo kto? Holub. Holub, alebo teda holuby. Videli ste Popolušku? Áno, niekoľkokrát. No, neviem teraz. A vieš čo, môžeš to napraviť počas najbližších Vianoc, pretože určite v telke ju uvidíme. Ja len takú zaujímavosť mám ešte z Popolušky, pretože pri natáčaní v raj v jednej scéne, aby sa za ňou rozbehol pes do lesa, tak museli hodiť normálne snehovú guľu, aby sa rozbehol. Vraj je to vidieť aj vo filme, doteraz som si to nevšimol, ale musím sa na to zamerať najbližšie. Skúste to aj vy. Máme stav 560 pre Nelu, pre Pala 430. A ideme opäť vyberať tento raz Nelov. Moda. Za 20. To bolo rýchle. Za 20, dobre vybrala zase. Štýl oblečenia oversized, ktorý je obľúbený aj medzi mládežou, je charakteristický po A úzkým strihom, ktorý lemuje postavu, po B väčším voľným strihom, po C je z druhej ruky. Väčším voľným strihom. Zvykneš nosievať také oversized veci? No, nie moc. Ale vedel si to, bola to správna odpoveď. Keby som ti dal svoju košeľu, tak to je oversized. Nej. Také na spanie. 450 bodov pre Pala, 560 pre Nelu. A Palo, ideme vyberať tému. Posledné 4. Teraz to bude sranda. Stalo sa v roku 2021. To je tento rok. Za 40. To by sa mohli vedieť, nie?
Ako sa volá mohutný vzdušný vír, ktorý spolu s extrémne silnou búrkou zasiahol 24. júna 2021 moravské obce pri slovenských hraniciach a zanechal za sebou zničenú krajinu a 150 zranených osôb? Neviem, ako sa volal. Tornádo? Ja, že nejaký názov špeciálny! Tak trošku s obavami si sa na mňa pozrela, ale... Nevidela som, či tornádo alebo hurikán. Tornádo sme chceli počuť. Najviac tornád viete, kde sa vyskytuje mimochodom? V Karibiku, nie? Tak, v Amerike, áno. Je to v USA. A dokonca niekedy za rok až 1500 sa ich tam objaví. 600 bodov pre Nelu, 450 pre Pala. A blížime sa pomaličky k posledným témam. Treba vyberať veľmi dôkladne aj počet bodov, ktoré stavíte. No? Tak, Nela, čo vyberieme? Už sa to blíži k záveru. Pre rýchlych počtárov. Riskujem za 200. Ideme na to. Musíš. Poďme riskovať. Pálo, teraz musíš. V 100 gramoch 30% vodného roztoku cukru sa nachádza 30 gramov cukru. Vieš, koľko gramov vody tento roztok obsahuje? 70 asi, zvyšok 100 gramov vodného roztoku. Čo chce? 100 minus 30, nie? Čo nie to môže byť? 70. No? 70, nie? To je až také moc ľahké, nie? Je to tak. Odľahlo ti, čo? Hej. 70 gramov, správna odpoveď. A na tvojom konte 650 bodov. A teraz si vo vedení, Nela má 600. Toto bude napínavo. Tak posledné dve témy dnešného duelu junior pred nami. Fantasy. Za 250. Za 250. Ideme do vysokých bodov. S kým sa stretla Lucy ako s prvým, keď vstúpila do Narnie vo fantasy sérii Kroniky Narnie? S Faunom, Kentaurom alebo s Minotaurom? Knihu. S Faunom. S Faunom. Faunom. No a Paolo teraz musí dať správne. S Faunom je správna odpoveď. Vieš aj meno toho Fauna? Teraz si nespomeniem. Ale čítala si to? Áno. Takže si to vedela správne. 850 bodov, Nela, na tvojom konte. Paolo, 650. A ostala nám posledná téma, posledná otázka. Takže. Čo je to za zviera? Čo je to za zviera? Paolo, za koľko to bude? 350. Ideme do veľkého risku. Všetko alebo nič. Ktorý živočích má opasok, telo s článkou a obrúčok a neznáša UV žiarenie? Dažďovka. Pálo! Dažďovka. Dažďovka rozhodla, pretože... Pozrime si najprv teda tú dažďovku. No, každý pozná, hlavne keď začne pršať, to vylieza všade po chodníku, na zemi to je. Ja sa trošku rozdýcham. A... Striedalo sa to. Striedalo sa to veľmi k úkoncu. Ale pozrime si spolu stav, no, aby sme vedeli, ako to skončilo. 20-0, Nela, to čo je? Pálo, 1000 bodov. Správnych Nela. 18 odpovedí, nesprávne iba 2. Nela, ani jedna nesprávna odpoveď. 20 správnych, ale napriek tomu o niekoľko bodov menej, 850. Pálovi sa vyplatil ten risk, no, dával viac bodov, ale obaja, musím povedať, naozaj dnes fantastické výkony, veľa správnych odpovedí. A my poďme spolu do knižnice. Ono sa dá prehrať, keď máš 0 nesprávnych odpovedí. Čo? Nela! Neviem ako vy, ale ja to ešte stále rozdýchávam a ešte asi aj dlho budem rozdýchávať, pretože toto sa nám ešte nikdy nestalo. Nielen v dueli junior, ale ani v dospeláckom dueli sa nestalo, že by niekto vedel odpovede, správne odpovede na všetky otázky, ani raz neodpovedal nesprávne a napriek tomu nevyhral. Stalo sa to dnes, Nela, tebe, ale napriek tomu je super, že to máme tak vymyslené, že neodíde nikto s prázdnymi rukami, pretože máš vedomosti v kocke za prvé kolo a ešte aj takýto sedací vak pre teba ako spomienku na nás. Nech sa páči. Ďakujem. Verím, že na nás budeš spomínať v dobrom napriek tomu. Možno. My na teba určite, takže snáď sa to vyrovná potom. Ďakujeme ti krásne, maj sa pekne. Nový. No a Paolo, s tebou ideme vyberať z knižnice. Máme tu 3 úrovne, môžeš si vyberať, ak by si nahral, no teda do 190 bodov z prvej úrovne, do 490 bodov z druhej úrovne, ale ty si môžeš vyberať z tretej úrovne nad 500 bodov. No je tak, ja som si to pozeral, a tak najviac ma zaujalo sú z druhej úrovne. Zoberiem pre kamaráta. Čo si? On vyhrá tretiu úroveň a berie si z druhej. Pre kamaráta, nie ani pre seba. Ja to až tak zaujímavé, on sa poteší určite. Ty si skvelý. Skvelý chalan, Paolo, nie len skvelý hráč, ale aj skvelý človek. Musím sa ešte opýtať, bolo to pre teba ako partia šachu? Vieš, taktika? No celkom hej, no. Taktika? Mala som už namal, ale dosť. Ale zadelili šachmat. Zohrala veľkú úlohu tá taktika. Tak. Držíme ti palce samozrejme aj v budúcnosti, no a tešíme sa na vás opäť pri ďalšom dueli junior. Čím sa ja, takto týždeň, máte krásny deň, ľúča sa aj Fimko, čus!